To je velké strašně. To je drahé, lebo tato motorka je v ceně. Páčí sa ti? Ale do některých možná, hej? Pekný, dívej sa. Ty bláho, kupí, ako tam je. Tuto chybuje, chyba postel na vrchu. To asi... Zadu máš postel, Jani, a tu máš dvíhaciu postel nad sebou. Dvíhacia. Áno, toto sa spustí dolu, čo ešte celé, ty ideš spať. Ajo. Jaké to ďalej? Ty máš na spanie 6 ľudí. Čiže aj na vrchu je postie. Garáž dobrá. Kupujeme. Skúter, aj terénka, aj motor. Zamazujem pianky. A takto sú ja to. Si môžeš zložiť, ak chceš. Nevíš, každý. To je to celá tradica. Tak na motor. Ja akože do tohoto, to malé autko, to akože do tohoto. S týmto ideme na budúci rok na dovolenku. Povozíme sa po Jadrani. A ako to tam dotrepeš, keď to nemá kola? Však na prívesnú vozíku. To ja som počítala, že tu je 7 miest. Tuto, dívej. Poďme ja raz toho auta vytáhnuť, lebo však... No, my sme mali... Je to, ale však dobrá, je to na odkladanie, to je skoro to samé, čo ste mali, že? No, ale toto je tiež dobré, že dá, odložíš tu, uvaríš. Aj táto skrinka je perfektne riešená. A spaní je asi pre 4 No a divej, ale to máš... Dobre, no tak to je tak 6. No paráda, paráda. Aj toto je to tak robené podobne. Ten spánek je tež na vrchu? Pre jedného, pre dvoch hore na spanie, ale je to veľké. Akorát, že to je kožené. No, my mali to. A kladečka na tejto strane nemá.